Jedna veta v e-maili podpísaná šéfom mesta. Úradníci nereagovali. Podozrivá bola totiž práve adresa odosielateľa. Nebolo to z oficiálneho mailu úradu. Čiže z poľského servera je niekde vytvorené táto mailová adresa a potom ten dotyčný to premenoval na toto meno. Môžu to byť zamestnanci, nemusia to byť, môžu to byť z našich mestských firiem, môžu to byť Slováci, zahraniční, ktokoľvek. Takéto pokusy eviduje tunajšia radnica už 3 roky a pravidelne. Poprvýkrát bol však e-mail aj podpísaný menom primátora. Dávam podnet príslušným orgánom činným v trestnom konaní. Najviac podvodných e-mailov dostáva oddelenie ekonomiky. Bolo to aj často o peniazoch, najmä výzvy na investovanie, výzvy na prevody peňazí, na úložky a takéto ďalšie nezmysly. Bardejov nie je jediná samospráva, ktorú atakujú podnikaví hackeri. V Sabinove za posledný rok dostali 4 e-maily, ktoré žiadajú finančnú úhradu z adries nápadne podobných tým od primátora či iných starostov. Skúsenosti majú i regionálne samosprávy, i ich organizácie. Pred pár mesiacmi Martinské divadlo požiadal podvodník o viac ako 10 000 eur. Opäť e-mailom s menom šéfa divadla. V Martinskom divadle nebol jediný. Podobné sa vyskytli aj v iných zariadeniach aj na úrade Žilinského samosprávneho kraja. V rámci interných predpisov majú samosprávy prijaté vlastné obranné mechanizmy. Všetkým našim inštitúciám a zamestnancom úradu sme posielali upozornenia s varovaním, aby na podozrivé maily nereagovali, neodpisovali a neposielali požadované platby. Všetci zamestnanci mestského úradu sú informovaní, že nemajú otvárať maily zo spamových adries alebo z iných neznámych adries. Navyše, prevod peňazí nie je v samosprávach len na jednom zamestnancovi. Ide o proces, o ktorom vedia a schvaľujú ho minimálne 5 úradníci. Diana Murdziková, RTVS.